Predstavíme si matras Fragrance Lemon, ktorý je zložený z viacerých druhov pien. Je to luxusný ortopedický matras určený pre ľudí s vyššou hmotnosťou. Poťah je citrónovej vône, má pekné srdiečkové vršitie. Jadro matraca sa skladá z viacerých druhov pien. Na vrchu je pamäťová pena, zónovo profilovaná, nopkovaná pamäťová pena, ktorá vytvára mikromasáž. Srdce matraca tvorí tvrdá ortopedická pena a zo spodu je tvarovateľná pena, ktorá prispôsobuje matrac. Jadro matraca je zabalené do hygienickej bavlny a do poťahovej látky. Ku každému jednému matracu dostávate darček, podložku pod matrac, ktorá slúži na ochranu matraca zo spodu, aby nevnikal prach, a chrániš na matrac prakticky. Matrac príde zabalený vákuovo v rolke. Jednoducho si ho vyniesiete